Ja vás jednou ďalšieho videa a dneska mám Mixle deň, lebo sú prázdniny. A ja som sa rozhodla, že som z YouTube videl nejaký ten milkshake alebo shake. A ja som si ho pripravila. Takže potrebujem cigáre, no moja rodina chce mi, potom mlieko, najlepšie 2 takéto cukrové vaty a šláhačku. Začneme prvým. Takže najskôr si zoberieme cukrovú vatu. Mám tu svojho kamoša, to sa. Dáš si asi viacej toho do pohára. Všetkých 3. OK, keď to máš, tak pôjdeš zaliať vodou. Tak si teraz počkajte. Máš vodu, dobre? Jo. Zaleješ. Kamo to? Hell. Dobre, musíme to poriadne rozmiechať, lebo keby to nebolo poriadne rozmiechané, no tak by to bolo asi úplne k ničomu. Áno, môj kamoš otvorí druhú cukrovú vatu. Dobre, keď to máme, zalieme tuto naše 3 žlté vodičky, to. 3 žlté vodičky s mliekom. Asi takto. Dobre, keď máme toto, zoberieme si druhú cukrovú vatu. Ja som cukrovú vatu. Nie, nebudeš ju mať. OK, keď ju máš, tak ju zase dáš do toho. Však tam daj iba trošku, ja si nechcem cukrovú vatu. OK, takto. Všetko to do toho dáš, dobre? Dobre. Mám len 5%, to nevadí. OK, už to zažral proste. Mňam, lebo je to mňamka. OK, je to banánový milkshake. Kurňa. To nevadí. Dobre. Aké to je? Keď to máš, zoberieš šláhačku. Dáš mi? Čo? Ukáž, ja si to otvorím. OK, a ne. Ale jasné. Ježišmaria. Najskôr to potrebuješ poriadne tak rozmiechať. Počkajte chvíľu, OK? OK, počkajte, mi sa to nevytlo. OK, už to máme a ideme na to. Takto. Jasné, si to počkaj, ja ti to spravím. Počkaj. OK. Ja ukáž. Mňa to streklo do oka. Mňa. OK, tak teraz spravíte takto. Kružky. Mňam. OK, Mňam. dobre, teraz nám toto bude vyžírať na chvíľku, takže sorry. Mňam. OK, toto je pre moju sestru, takže to je... Ja nechcem! Bezká... Nie si moja sestra. Ja. OK, takže rodičia chcú toto s kávou, takže musíme na chvíľku počkať a je tu tam troška... A toto si môže to viac dať troška šláčku. OK, dal som to vyplachovať, môžete počuť ten zvuk. A zatiaľ tu môžeme upratať ten vinec, lebo to vážne nebudú nadšení. Ale neraz všetku! Dobre. Šláčka. Tak si zoberieme... Najlepšia vec. Zoberieme si pohľady. Vylejeme vodu. Už tam. Nedal! Vôbec! Ľudia, pomôžte mi! Dobre, máme konečne šláčku. A Káva! vieš, že to je špína z kávy. To bola špina z kávy! A ja som to ochutnal. OK, to nevadí, dáme... Nie. OK, musíme neskôr... Nie, že tam zase budeš dať prsty. Mňam. Mňamozné.
OK. Máme kávu. Ale hovno, všetko ešte ide. Nalejeme. A teraz tam dáme šláčku. OK. Zamiešaš. Kurňa, mne to padlo. OK. Budeme upravovať. Nebolo dosť veľa kávy, takže ešte musíme asi dať, ale už to asi to vyplo. Takže daj mi tú šláčku. Môžeš si dať zbytok kávy, môžeš si dať zbytok kávy. Neboj sa, že sa už nevíš. Zbytok kávy. Ja. Jau. Potom keď chcete pokračovanie, alebo ešte nejaké ďalšie experimenty, dajte like a odber. Áno. A napíšte do komentárov, čo by ste pravdepodobne chceli, lebo ja to všetko neviem. OK. Toto nám bude asi trvať hodinu. Ale dávaj, však ja to viem rýchlo. Dávaj mi šlašku. Ty smrad. Toto zacenzurujeme. OK, počkajte. Ja vám poviem, keď to... Daj mi ešte šláčku. To si robíš srad. OK, už nemáme šláčku. A to bola akože prvá. OK, takže... môžete vidieť, že je kaput šláčka. Počkaj, nie, to nie je kaput. Ty si to on zašmarkol. OK, musíme to tam dať naspäť. Šetarty, blosky. OK, hotovo. OK. Jasné, však už tam nič není. OK, nič tam není. Počúvaj. Ideme to utrieť všetko. Tak. Daj to bližšie ku mne. Dobre, takže. Už to máme. A ja chcem všetkých pozdraviť, čo Počkajte na toto video. A som môj šialený koš. Niečo chcem ukázať. Počkajte. Pápa, šlahačka. Keď chcete ďalšie takéto videá, dajte like a odber. Sus.